Sme iní, ale nie sme horší. To je heslo Dňa ľudí s mentálnym postihnutím. Deň krivých zrkadiel zavítá aj tento rok do niekoľkých slovenských miest, no a hlavné mesto samozrejme nebude výnimkou. V štúdiu vítam Mariana Horaniča zo Združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Slovenskej republike. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem veľmi pekne a prajem pekný deň. To hlavné poslanie, respektíve hlavná myšlienka celého tohto podujatia je integrácia ľudí s mentálnym znevýhodnením. Prečo je dôležité posielať tomu zvyšku spoločnosti takýto odkaz? My radšej používame slovo mentálne postihnutie ako znevýhodnenie, ale teda tým hlavným poslaním, ako vravíte, je tá integrácia a taký impuls k tomu, aby spoločnosť vôbec videla práve počas toho Dňa krivých zrkadiel, že ľudia s mentálnym postihnutím sú ľuďmi, ktorých sa netreba báť, pred ktorými možno netreba mať predsudky a ktorých treba prijať takých, akými sú. Každý z nás je nejaký, každý z nás je iný, tak ako to aj hovorí vlastne to naše heslo. A ľudia s mentálnym postihnutím si naozaj zaslúžia, aby ich spoločnosť akceptovala, aby ich prijala, aby im dala šancu žiť normálny život, tak ako ho žije vlastne väčšina ľudí. Samozrejme, nebude to poprvýkrát, čo organizujete toto podujatie. Aké sú vaše skúsenosti z predchádzajúcich ročníkov? Aké boli tie reakcie? A vôbec, ako zafungovala tá chémia medzi ľuďmi s mentálnym postihnutím a ostatnými? Tak v živej pamäti mám vlastne ešte ten minulý ročník, to bol jubilejný 10. ročník, čiže tento rok je 11. A vynikajúco zafungovala najmä tá časť, keď už počas programu je koncert a vlastne tam sa veľmi improvizovaným spôsobom vlastne vytvárali tanečné páry, kedy aj tí samotní ľudia s mentálnym postihnutím si odchytili nejakých náhodných okolo idúcich a proste tancovali spolu a bolo to veľmi zábavné. Ja verím, že niečo podobné vznikne aj tento rok a vlastne aj tým, že ten formát je možno trošku a ešte o mnoho interaktívnejší, ktorý sme zvolili tento rok. Sú to veľmi spontánni ľudia. Veľakrát áno, naozaj. Poďme teraz na ten bratislavský program, pretože ten nás samozrejme zaujíma najviac. Začínate o 14.30 v sade Janka Kráľa. Ktorý deň to je? Je to nedeľa, 12. júna. Ako ste povedali, 14.30 v sade Janka Kráľa. Ďalší program bude. Bude sa tam konať piknik. Áno, piknik. My sme to nazvali piknik, ale je to teda piknik tvorivosti a zábavy. A vlastne práve na tomto pikniku by sme chceli ukázať ľuďom, že aj ľudia s mentálnym postihnutím vedia robiť kopec možno zmysluplných a zaujímavých vecí. A vlastne práve na tomto pikniku si budú môcť vyskúšať návštevníci sádu Janka Kráľa alebo aj ľudia, ktorí prídu cieľene pozrieť si alebo navštíviť náš Deň krivých zrkadiel, vyskúšať kopec zaujímavých a tvorivých aktivít. A potom sa budú dať tieto výrobky aj zakúpiť? Máme tam plánovanú vlastne takú uličku, kde budú vlastne zariadenia sociálnych služieb alebo chránené dielne, ktoré vyrábajú niektoré produkty, tak vlastne tam bude možné zakúpiť si niektoré veci, ktoré robili alebo vyrábali teda ľudia s mentálnym postihnutím. Ako pamiatku na tento deň? Áno, väčšinou ide o originály, pretože vlastne nie je to žiadna sériová veľkovýroba, ale vlastne všetky veci, ktoré si tam ľudia zakúpia, sú originálne. To bude tá prvá časť programu, v sade Janka Kráľa. Čo bude nasledovať potom? Bude to bubnový sprievod a samozrejme aj tá kultúrna časť programu. Na čo všetko sa môžu ľudia tešiť? Čo ešte zažijú? Ten bubnový sprievod je naozaj nádherná vec, má to unikátnu atmosféru a tam sa práve počas tohto sprievodu sa naozaj zapájajú aj okolo idúci ľudia a naozaj je z toho potom taká veľká masa, to veľké klbko, ktoré ide za sebou. Odbúrajú sa tie bariéry. Áno, toto je naozaj akože silný moment toho celého podujatia a vlastne potom, keď skončí sprievod, tak vlastne na námestí alebo teda na ploche z príhrisku, ktoré je vlastne pri sade Janka Kráľa. Budeme mať pódium a vlastne tam ešte vystúpia dve kapely, bude to konkrétne Komajota a ja. A to bude vlastne také symbolické rozlúčenie sa s Dňom krivých zrkadiel, kde teda veríme, že tá zábava bude naozaj integrovaná. A práve tam sa bude asi tancovať. Nepochybne, áno. Samozrejme, zábava, tá integrácia je ten najdôležitejší rozmer, ale práve počas tohto dňa bude môcť verejne podporiť ľudí s mentálnym postihnutím aj finančne. Akou formou, akým spôsobom? My máme vyhlásenú verejnú zbierku
a vlastne človek, alebo teda ľudia, ak majú záujem podporiť naše aktivity a naše projekty, tak budú môcť prispieť na verejnú zbierku. Budeme tam mať vlastne kasičky, budú naši dobrovoľníci chodiť a zbierať vlastne v okolí sadu Janka Krála, možno po prilahlých priestranstvách, takže ľudia môžu prispieť priamo do pokladničky, ale budú môcť prispieť aj prispením na účet. Účet je zverejnený na našej webovej stránke, číslo účtu. A ešte veľmi dôležitá vec, aké počasie ste vybavili na túto nedeľu? Zatiaľ v tých uplynulých 10 ročníkoch máme vždycky dobré skúsenosti. Mali sme možno jeden alebo dva ročníky, kedy trošku zapršalo, tak veríme, že tento rok nebude iný a počasie nám vyjde a pozývame všetkých ľudí prísť, zabaviť sa, prežiť s nami príjemný deň, príjemné popoludne. Ďakujeme veľmi pekne za návštevu u nás v štúdiu. Dovidenia. My ďakujeme. To bol Marian Horanič a pozval vás na Deň krivých zrkadiel, ktorý sa v Bratislave uskutoční v nedeľu 12. júna.